Je útorok 25. jún, vitajte pri najnovších správach. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s európskou komisárkou pre vnútorné záležitosti s Ylvou Johanssonovou, kde vyzdvihol, že Belehrad je plne zasvetený pre dialog s Prištinou, ale najdôležitejšie je zabezpečiť pokojný a bezpečný život srbského národa na Kosove a bez ďalších odkladov je potrebné vykonať všetky povinnosti z doteraz podpísaných a dosiahnutých dohôd. S komisárkou hovoril Vučić aj o ilegálnej migrácii, zosúlaďovaní vízového systému, pokračovaní procesu integrácie do Európskej únie a podobne. Podľa prezidentových slov Srbsko pozorne sleduje pohyb migrantov a zodpovedne určuje opatrenia, čo potvrdzuje aj dnes podpísaná dohoda o operatívnych aktivitách, ktoré vykonáva Európska agentúra hraničnej a pobrežnej stráže Frontex. Prezident Alexander Vučić dnes navštívil na Koštuňaku novo vybudované národné centrum, multifunkčnú dvoranu v rámci Ústavu pre šport a športovú medicínu Srbska. Rozkladá sa na povrchu vyše 15 000 m² a ide o najmodernejší objekt nielen v krajine, ale aj na balkánskom regióne. Dvorana je vybudovaná v súlade so všetkými ekologickými štandardmi tak, aby sa tam mohli konať medzinárodné súťaže, tréningy, pričom podmienky sú kvalitné, priestorné a technicky plne vyhovujúce. Veľkým plusom je medicínsky blok, kde sa bude vykonávať rehabilitácia a zotavovanie vrcholových športovcov. Ďalší krok v prípade, ktorý sa týka tragédie v základnej škole v Belehrade, keď vtedy maloletý strelec zabil svojich spolužiakov aj ochrankára školy. Súd v Belehrade uzavrel teraz dohodu o priznaní trestného činu, a to s obvineným predsedom a zodpovednou osobou športového klubu Partizan Practical Shooting, podľa ktorej priznal, že v júli 2023 na pojednávaní krivo vypovedal. Ako trest dostal domáce väzenie v trvaní 5 mesiacov. Súdny proces naďalej pokračuje s rodičmi strelca Vladimírom a Miljanou Kecmanovičovými a s inštruktorom strelnice. V rámci projektu Tvoje znalosti menia všetko, ktorý zastrešuje pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, dnes v Starej Pazove v divadelnej sále sa konala prednáška o rovesníckom násilí, ktoré je v súčasnosti jedným z najvážnejších problémov v systéme školstva, ale aj mimo neho. Akcent sa kládol na prácu vzdelávacích inštitúcií, aby vedeli čo najskôr rozpoznať násilie a vypracovať preventívne opatrenia. Prednášku viedol pedagóg a riaditeľ školy kreatívnych zručností v Jagodine Bojan Grujič. Organizátormi tohto podujatia boli tri školy zo Staropazovskej obce, základná škola Vera Miščevič z Belegiša, základná škola 23. október z Golubiniec a základná škola Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Na prednáške boli prítomní aj členovia iných inštitúcií ako polície, domu zdravia, strediska sociálnej práce či obecného oddelenia pre spoločenské záležitosti. Podľa štatistiky v Srbsku každý piaty žiak uvádza, že bol obeťou násilia a až 53% opýtaných pozná niekoho, kto bol obeťou či už fyzického alebo aj psychického násilia. Obete násilia o tom hovoria málo a zriedka kedy prihlásia incident a väčšina svedkov mlčí, preto stále treba upozorňovať na alarmantné následky násilia medzi rovesníkmi. V poradí druhú samostatnú výstavu autorky Zdenky Márie Madackej otvorili včera podvečer v galérii Miry Brdkovej. Výstava, ktorá bude otvorená do 10. júla, sa nesie pod názvom Líniou medzipriestoru. Autorkou je Zdenka Mária Madacká, ktorá sa narodila v Kisáči a už 30 rokov žije v Kanade. V prácach prevláda čierna a biela farba, ide o kresbu tušom, niektoré diela sú tlač, print alebo trojrozmerné akoby háčkované predmety. Zdenka Mária Madacká sa správa ako stvoriteľ, ako demiurg. Ona z ničoho vytvára svet. Z toho ničoho, aby vytvorila svet v tej simulácii vytvárania svetu, pohýna od bodky. Bodku, keď znázorníte priestore, v pohybe, dostanete čiaru. Čiaru, keď začínate ako základný element používať v rozpracovaní svojho
výtvarného sveta, prichádzate k tzv. Fraktálom. Niektoré sú znovu tak experimentálny materiál, aj technika. Akrylový akryl bez pigmentu, aj otlačky krincov, ktoré zaridzaveli, tak hrdza, aj akryl. A hlavne väčšina ostatných sú, som používala svilu, svilová niť, svilená niť. V rámci viacerých aktivít, ktoré sa konali cez víkend, kolegovia z redakcie zaznamenali aj zaujímavú výtvarnú dielňu pri obchodnom centre BIK, kde sa malí talentovaní umelci z výtvarnej dielne pri kultúrno-umeleckom spolku Mladosť Novej Pazovy stretli so svojimi hosťami. Hostia prišli z Macedónska a v rámci programu festivalu Roztancovaná mladosť spolu pod holým nebom kreatívne prežili jedno popoludnie. Takéto stretnutia výtvarnej dielne sa organizujú každú sobotu, kde príde okolo 15 záujemcov a pracujú pod vedením mentoriek Miloradarky Braletičovej a Mariony Crnobrňovej. Tentoraz vytvorili panel určený na fotografovanie, na ktorom je zobrazený pár v šumadijskom národnom kroji. Mnohí sa tu zastavili, aby si urobili fotku na pamiatku. Pokrajinský ústav pre transfúziu krvi a Červený kríž Stará Pazova pozývajú všetkých dospelých zdravých občanov vo veku od 18 do 65 rokov, aby prišli darovať krv, a to vo štvrtok 27. júna. Darovanie krvi sa bude realizovať v špeciálnom odberovom vozidle, ktoré bude vo štvrtok v čase od 8. do 14. hodiny zaparkované pred budovou obce. Podľa doterajších skúseností v lete prichádza menej dobrovoľných darcov a keďže je evidovaný nedostatok zásob všetkých krvných skupín, ústav apeluje na všetkých občanov, ktorí sú zdraví, aby prišli pomôcť. Karate klub Mladosť pomaly končí sezónu 2024-25 a za sebou majú výnimočné úspechy. Členovia klubu sa zúčastnili na 40 turnajoch, pohároch či majstrovstvách a spolu získali 305 medailí, z toho 114 zlatých. Včera v telocvični základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava organizovali pre svojich členov skúšku na získanie opaskov. Pred trénermi a predsedom klubu preukázali, čo všetko sa doteraz naučili. 40 karatistov robilo skúšky na získanie opasku, a to žltého, oranžového, zeleného alebo modrého, a v júli v Apatíne v tábore karatistov Zväzu Vojvodiny budú ďalší skladať skúšky na získanie hnedého a čierneho opasku. Už zajtra Nikola Tasič a tréner Miloš Raukovič cestujú do Poreču, kde sa talentovaný Tasič zúčastní na svetovom pohári. Počas leta budú členovia ďalej pilne trénovať, lebo už v jeseni idú na balkánske majstrovstvá do Chorvátska. Streda v Starej Pazove bude prevažne oblačná, slnka pomenej a k večeru meteorológovia ohlasujú dážď. Teploty od 18 po 32 stupňov a mierny vietor do obeda zafúka z juhovýchodu a po obede bude mať premenlivý smer. Na záver, 2 dni a 4 mená. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Olivera, Oliver, a zajtra sú v kalendári uvedení Jeremiáš a Adriána. Útorkové správy končia, želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.